A keďže ja už mám posadené, tak sa posadím. A ak súhlasíš, že pôda je základ úspechu na tanieri, tak počúvaj, prečo som použil gazdovský substrát. Je to práve preto, že obsahuje vermikompost, dažďovkové hnojivo, 100% prírodné hnojivo, výkaly dažďoviek, ktoré považujeme za najbližšie hnojivo ku korienkom rastlín. Vďaka nemu máme viacej kvetov. Tie sa budú tvoriť tu, to určite poznáte na paradajkách. Tým pádom viac plodov, tým pádom celkovo vyššie výnosy z každej rastlinky. Skvelá vec, čo potvrdzuje aj pokus výrobcu skleníku, ktorý urobil o 134% viac úrody na paprike za jeden rok, hneď po prvom roku aplikácie. Takže aj preto posielame našim zákazníkom už 5. rok cez náš e-shop kompostujme.sk, takže ak by si mal záujem o kvalitu do svojej záhradky alebo do kvetinaču, ozvi sa, vieš, na koho sa máš obrátiť, môžeš sa kľudne aj mne, alebo ťa rovno pozývam do nášho e-shopu kompostujme.sk. Všetko dovezieme až priamo ku vám domov alebo do záhradky, či už kuriérom alebo paletovým kuriérom. Takže nech sa páči a pestujme, priatelia.